Vidím, že už Ivan Matuška dodal veci. No, veľa nechcel hovoriť, no to je super, lebo tí ľudia budú sadnúť a budú mať zjesť 300 normálne. To je, aby sme využili tú dobrú dlážbu na to sedenie, vieš. Vlastne ty musíš toho naberať. No, potom to musíme naberať. To nepreneseme. A tu nebude nič. Tak to bude. Hej? Takže taký čas od toho stromu tam. Čo? Či iné niečo? A vy? Lebo potrebujeme niekde umiestniť víno a minerálky na nejaký stôl v priestore. A závisí od toho, kde bude občerstvenie, kde bude bombár. Cateringový stôl bude tam pod tými svetlami. Tak tu. Tuto. Áno. Dobre. A čo Boha vlastne počkaj, ale to by sa mohlo riešiť v piatok inak ako v sobotu. V piatok sa to bude riešiť iné ako v sobotu. Operatívne a nebudeme to riešiť. Zapálili ste to? Ešte nie, ešte len teraz.